Dobré ránko, ja som Betka, celý deň sa hrávam. Skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Vôkol vidím kvietky, včielky, slimáky, aj stromčeky. Tam pod listom zeleným mám svoj domček maličký. Ahoj, ja som Betka. Ktože ma volá? Ty? Dnes sa spolu pozrieme do mesta. Tra-la-la, hop-sa-sa, tra-la-la, hop-sa-sa. Ha, je také veľké, že ani nedovidím na druhý koniec. A koľko je tu mrakodrapov. Poďme, pôjdeme sa prejsť. Nebojte sa, nestratíme sa, lebo mám mapku. Najprv sa poďme pozrieť na detské ihrisko. Je veľmi blízko, musíme ísť stále rovno a potom zabočiť doľava. Toto je detské ihrisko. Na ihrisku je vždy zábava. Preto je tu toľko detí. Je veľmi ľahké nájsť tu nových kamarátov. Ahoj! Ahoj! A teraz sa pozrieme do parku. Aha, aha. Musíme ísť rovno a sme tam. Aj tu je pekne, ale nie sú tu žiadne hojdačky. Toto je park. V parku je veľa zelene. Môžete sa tu poprchádzať a oddychnúť si. A možno uvidíte veveričku, alebo budete počuť spev vtáčikov. Počujete ich? Teraz ale už poďme na trh. Je blízko. Dala by som si jablko. Toto je trh. Môžete tu nakúpiť ovocie a zeleninu. Čerstvé ovocie a zelenina majú veľa, veľa vitamínov. Ale chutné. Toto sú dopravné prostriedky. Do autobusu sa zmestí veľa cestujúcich, do auta sa zmestí len 5 ľudí a na bicykli môže jazdiť len jeden človek. Poďme autobusom.
Jazda autobusom je taká pohodlná. Hurá, hurá. To bolo skvelé. Skoro som zabudla. Musím poslať list. Pošta je hneď vedľa banky a obchodu. Poďme. Na pošte môžeme poslať balíky, listy a aj pohľadnice. Listy môžete vhodiť aj do farebnej schránky, ktorá sa volá poštová schránka. A je to... Aké sú len veľké. Mrakodrapy sú vysoké budovy. Siahajú až do neba. Poďme sa pozrieť na najväčšie poschodie mrakodrapu. Odtiaľ je krásny výhľad. Spomeniete si ešte, kde všade sme dnes boli? Na ihrisku, v parku, na trhu. Videli sme dopravné prostriedky a tiež sme sa vozili v autobuse. Poslali sme list a boli sme na najvyššom poschodí mrakodrapu. V meste je toľko zábavy, v meste sa človek nikdy nenudí. Dovidenia, kamaráti. Uvidíme sa čoskoro. Dobré ránko, ja som Betka, celý deň sa hrávam. Skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Je slniečko guľaté, budú stromy ešte vyššie, a čo hviezdy nad hlavou, budem k ním možno raz bližšie. Dobrú noc.